Ahojte, moje meno je Jaroslav Dudok a som výkonný riaditeľ reklamnej agentúry Mavio Media, agentúry pre krajší deň. 5 rokov pôsobím v oblasti médií a o svoje postrehy a poznatky či skúsenosti sa s vami pravidelne delím na svojom blogu a vo svojich videách. Dnes pri prehliadaní Facebooku ma zarazila jedna skutočnosť. Každý, kto je na Facebooku, má svoje sny či túžby, niektorí z vás možno aj ambície. Chceli by ste mať 4-hodinový pracovný týždeň, zarábať 2000 eur mesačne, mať firemné auto, množstvo benefitov alebo rozbehnúť svoje vlastné podnikanie. Je tu však jedna vec, na ktorú by ste nemali zabúdať. Pozrite sa momentálne teraz na svoj Facebook a zamyslite sa nad otázkou, či by ste zamestnali vo svojej firme človeka, ktorý na sociálnych sieťach komunikuje úplne rovnako ako vy. Či by ste mu dali kľúče od svojho BMWčka, alebo si ho vybrali za svojho obchodného partnera. Pri výberových konaniach totižto firmy hľadajú zamestnancov a svojich obchodných partnerov, za ktorých sa nemusia hanbiť a ktorých osobná značka o niečom vypovedá. Vygoogliť si vaše meno je totižto tá najjednoduchšia vec, ako o vás zistiť čo najviac informácií. A nemusíme vždy hovoriť iba o pracovných veciach. Môžeme sa pozrieť na vašich priateľov. Ktorí z priateľov vás zaujímajú na Facebooku viac? Tí, ktorí vo svojich statusoch pozbudzujú alebo inšpirujú, alebo práve naopak, sú to tí, ktorí vás urážajú či hejtujú. Počas posledných rokov som zistil a našiel niekoľko bariér, ktoré vám bránia v tom, aby ste si získali svojich priateľov či klientov. Všetko je to o vás. Všetko je to o vašej osobnej značke. A práve to je dôvod, prečo vás pozývam na školenie Ako si vybudovať osobnú značku, ktoré sa uskutoční 30. júla 2015. Naučite sa, ako si vytvoriť svoj príbeh, ako sa efektívne odprezentovať nielen v online priestore, a ako si získať svojich priateľov či kolegov. Nezabúdajte, je to o vašej osobnej značke.